Je kniha Slovensko fantastické dôležitá? Táto kniha je antológia slovenských a českých poviedok v žánre fantasy. Keďže v mojich videách nehodnotím knihy hviezdičkami ani percentami, ale vždy sa snažím nájsť 3 dôvody, prečo je kniha dôležitá, tak cítim zodpovednosť podotknúť, že mnohých autorov tejto knihe zvyknem čítať s nadšením a obdivom, ale mám dojem, že v pozadí Slovenska fantastického sa muselo stať niečo, čo nedovolilo veľkej časti z týchto autorov prejaviť svoj talent. Napriek tomu som v Slovensku fantastickom našla 3 dôležité poviedky, našla by som ich aj o zopár viac, takže si ich poďme prebrať. Prečo bola poviedka Povitý les od Domeniky Madro dôležitá pre mňa? Pretože autorka zručne napísala muža, ktorý má fyzické odlišnosti a zrejmé postihnutie. Zobrazila v príbehu napríklad rozdiel medzi povrchnou a skutočnou podporou, keď Svätopluk svojmu znevýhodnenému bratovi hovorí, že by preňho aj zomrel, ale keď sa ho brat opýta, či si taký, aký je, zaslúži aj lásku, Svätopluk odpovie, že nie. Situácie na podobnej rovine som tiež mnohokrát zažila a zažívajú ich aj moji zdravotne znevýhodnení priatelia. Takisto som sa hlboko stotožnila s emóciami, ktoré vychádzajú z hlavného hrdinu počas každej noci, keď bojoval s bytostiami z posmrtnej ríše. Ako som už spomínala v minulých recenziách, niektorí autori proste poznajú pravú podstatu smrti a je to na ich príbehoch z môjho pohľadu jasne cítiť. A Dominika Madro rozhodne bola jednou z takýchto autoriek. Prečo by mohla byť poviedka Preklinačka od Lenony Štiblaríkovej dôležitá pre teba? Pretože veľmi špecificky a beztermicky opísala zatrpknutú osobu, o ktorej si na začiatku povieš, že a veď to je len typická Slovač, zákerná, nefrajná, na každého len nadáva. Lenže autorka tam opisuje myšlienky hlavnej postavy menom Odula do takých detailov, že si zrazu uvedomíš, že aspoň jednu z týchto vied si sám aj pomyslel, možno dokonca aj vyslovil nahlas. A to ťa aj regulérne vydesí, pretože fakt nechceš mať s touto osobou nič spoločné. Takže táto poviedka je výborný, odstrašujúci príklad z toho tenkého ľadu. Prečo je podľa mňa poviedka Vlaké draci strach a lepky od Jiřího Volkra Procházku dôležitá pre ľudstvo? Táto poviedka bola podľa mňa dokonalá, obsahovala nádhernú kreatívnu mágiu, ktorú je radosť si predstavovať, postavy, ktoré dýchali človečinou a kritiku systému na úrovni každodenného človeka. Rozpráva totiž o určitej forme diskriminácie voči ľuďom s magickým nadaním, a to predovšetkým zo strany úradov. Keďže ja som druh človeka, ktorého úrady označujú za nežiaduceho, pritom sa s úradmi práve že musím najčastejšie zapodívať, tak som sa veľmi stotožnila s frustráciou hlavného hrdiny. Ale hlavne považujem za dôležité, že táto poviedka poľučťuje obete úradov a obete systému, namiesto toho, aby ich zobrazovala ako škodcov.